Aj vy sa stále znova začínate učiť po anglicky a skúšate jednu metódu za druhou a nič nefunguje? Poviem vám príbeh. Peter, muž po 50-ke. V škole sa učil po rusky, skúšal rôzne metódy, ale veľmi potreboval angličtinu. Firma, pre ktorú pracoval, je zahraničná a majitelia firmy hovoria iba po anglicky. On dostal ponuku stať sa riaditeľom slovenskej pobočky. Mal silnú motiváciu. Nerozumel Angličanom ani Američanom. Na internete natrafil na lektora angličtiny, ktorý bol jediný ochotný byť 2-krát do týždňa v Petrovej firme o 6:30 ráno. Chutná káva ich oboch nakopla a začali pracovať na Petrovom pokroku v angličtine. Lektor Petrovi ochotne pomáhal s prekladmi a korektúrou mailov. Peter sa neuspokojil iba s 2 blokmi hodín angličtiny týždenne, pracoval aj doma po večeroch. Počúval nahrávky, prekladal si články. Po roku a pol povedal lektorovi, že ho už nepotrebuje, lebo už plynulo komunikuje s nadriadenými zo zahraničia. Ak si typlíš, lektor som ja a Peter bol môj klient, máte pravdu. Aj vy sa môžete naučiť komunikovať po anglicky. Nebude to za týždeň ani za mesiac, ale v priebehu 1 až 2 rokov viete urobiť veľký pokrok, ak ste ochotní pracovať na svojom napredovaní. Ak vás zaujal Petrov príbeh a chcete sa tiež stať môjim úspešným klientom, ozvite sa ešte dnes. Volám sa Marian Kohn a už viac ako 10 rokov sa živím ako lektor anglického jazyka. Mojimi kurzmi už prešli stovky úspešných klientov. Ak vás zaujala moja ponuka, navštívte moju webovú stránku www.profilektor.sk.